Čítanie zo svätého Evanília podľa Marka. Prišli na pozemok, ktorý sa volá Getsemani, a povedal svojim učeníkom: Sadnite si tu, kým sa pomodlím. Vzal so sebou Petra, Jakuba a Jána. I doľahla na ňoho hrôza a úzkosť. Vtedy im povedal: Moja duša je smutná až na smrť. Ostaňte tu a bdejte. Trocha poodišiel, padol na zem a modlil sa, aby ho, ak je možné, minula táto hodina. Hovoril: Abba, Otče, tebe je všetko možné. Vezmi odo mňa tento kalich. No nie, čo ja chcem, ale čo ty. Ježiš je ten, ktorý si prešiel naozaj úplne že najväčšou aj fyzickou a psychickou bolesťou. Že naozaj, ako sme to aj počuli, že doľahla na ňoho hrôza a úzkosť a jeho duša bola smutná až na smrť. Že naozaj to sú také emócie, ktoré my prežívame, ale určite nie v takom obrovskom meradle, v akom to prežíval on. A mne niekedy tak aj napadlo, keď som počúvala tieto verše, ktoré sa týkajú vlastne toho jeho času v Getsemanskej záhrade, že som si tak povedala, že no jasné, že veď Ježiš bol Boží syn, že však jemu sa to akože v pohode tým prešlo, ale že nie, že on tým, že prijal, že zobral na seba ľudskú prirodzenosť, tak on naozaj úplne, že 100% prežíval naplno naozaj všetky tieto emócie, že cítil sa byť úplne opustený od tých najbližších ľudí, od učeníkov, ktorí s ním trávili naozaj dennodenne čas a opustili ho, zaspali, neostali pri ňom. Cítil sa byť opustený dokonca samotným otcom, keď volal na neho, že Bože môj, prečo si ma opustil? A naozaj v tomto všetkom, čím si on prešiel, je práve on ten, ktorý vie byť empatický a ktorý vie byť úplne že pri nás, pri tom všetkom, čím si prechádzame my. Že my si tak častokrát povieme, že akákoľvek bolesť alebo niečo, čo práve zažívame, že to nemôže nikto pochopiť okolo nás, že len my vieme, že aké to je strašne ťažké, ale že práve Ježiš je ten, ktorý tomu úplne rozumie a ktorý kráča s nami a ktorý nám dáva v tom všetkom útechu, že on je naozaj Boh útechy a plače s nami. A nielen, že plače s nami a dáva nám túto útechu, ale zároveň nás aj pozýva do toho, aby aj my sme dávali túto útechu ďalším ľuďom, ktorí si možno prechádzajú niečím podobným. A pekne je to tak aj vyjadrené v 2. liste Korinťanom, kde sa píše, že on nás potešuje v každom našom súžení, aby sme mohli aj my potešovať tých, čo sú v akomkoľvek súžení tou útechou, ktorou Boh potešuje nás. A čo ma ešte tak veľmi zaujalo na tomto čítaní, na tomto krátkom úryvku, je taký vnútorný zápas Ježiša. A to v tom, že vie o tom, že by mal plniť otcovú vôľu, že je to ako keby dôstojné a správne, ale zároveň to nebolo pre neho ľahké, že bolo to veľmi náročné a že preto aj hovoril, že modlil sa, aby ak je to možné, aby ho minula táto hodina. Ale nakoniec ako keby ten vnútorný boj vlastne skončil tak, že povedal, že nie čo ja chcem, ale čo ty. A to je pre mňa také oslobodzujúce, že keď aj ja som ako keby v takomto nastavení, že viem, že čo chce Boh odo mňa, že čo je tá vôľa, ktorú chce odo mňa, aby som ju plnila, že čo sú tie veci, do ktorých chce, aby som vstupovala, tak viem, že Ježiš mi aj v tomto rozumie, že rozumie tomu môjmu vnútornému zápasu, že je to pre mňa naozaj veľakrát ťažké, lebo on si prešiel tým istým, ale že je to pre mňa naozaj také inšpiratívne, že hoci to bolo náročné, tak nakoniec sa rozhodol, že vstúpi do tej Božej vôle a prinieslo to aj obrovské ovocie. A že ja som presvedčená, že aj my, keď sa rozhodneme povedať Bohu áno na čokoľvek, do čoho nás volá, hoci sa to zdá byť pre nás veľmi, veľmi náročné a ťažké, tak to áno Bohu prináša obrovské ovocie. Tak ako to prinieslo aj pri Ježišovi, ktorý nám priniesol slobodu, večný život. Pane Ježišu, tak ti ďakujem, že ty si ten, ktorý nás sprevádza cez akékoľvek utrpenie alebo bolesť, ktorou prechádzame. Že ty si ten, ktorý nás nielen sprevádza, ale že ty nám aj rozumieš a že ty si ten, ktorý nám dáva útechu, ktorý nás potešuješ. A chcem ťa prosiť, aby naozaj aj my sme boli tí, ktorí od teba nielen prijímajú túto útechu, ale ktorí sme schopní túto útechu dávať ďalej ľuďom, ktorí ju potrebujú.